Sviatočnou atmosférou ožili v stredu 10. decembra priestory Domu kultúry. Konal sa tu tradičný vianočný koncert základnej umeleckej školy. Hlavnými účinkujúcimi boli žiaci i pedagógovia hudobného a tanečného odboru. Vianočné koncerty holíckej Zušky sú každoročnou príležitosťou k malému zastaveniu sa a upokojeniu v uponáhľanom období blížiacich sa sviatkov. Aj toto podujatie organizátori pripravili so zámerom obohatiť a spríjemniť návštevníkom jeden z adventných podvečerov a venovať im tak symbolický predvianočný darček. Koncertné podujatie už tradične zavítali aj predstavitelia vedenia mesta i vedúci niektorých oddelení mestského úradu. Primátor Zdenko Čambal poďakoval usporiadateľom za skvelý program a prítomným návštevníkom poprial v radosti, zdraví a šťastí prežité vianočné sviatky. Sviatočný podvečer vyvrcholil vystúpením ľudovej hudby základnej umeleckej školy s jej žiackými solistami. Vianočné koledy v ich podaní si získali nadšené obecenstvo, ktoré účinkujúcich odmenilo dlhotrvajúcim potleskom.